Ne. Nekupuj to! Ne! Nekupuj to! Je to stočenka! Je to bouraný nazarek! Chyby z minulosti už nevrátíte, a tak byste si měli každý svůj životní nákup pořádně rozmyslet. Využijte 20% slevu na prověření auta na carvertical.cz při zadání kódu UKAZKARu. Dozvíte se tak, jestli sedí nájezd kilometrů, jestli auto nebylo bouraný, anebo není v hledáčku policie. Čau, sleduješ další Lukáš Káro a se mnou je tady Maroš. Čau, já tě zdravím. Další kolega ze Slovenska, který je tady u nás v Lukáš Káru a přivez si nám, ty jsi sám říkal, to je docela těžký, ne? Už jako hledat auta, který u vás ještě nebyly. Tak tady to je extra p***ovina. Co to je? Proč si to je pravda, pracovný názov sme tomu dali Král dieselov Final Edition. Aha. Je to 6-litrový diesel 12-valcový, ktorý má výkon 500 koní a 1000 Nm krúťací moment. A ještě když hodně přeskočím, tak karbon keramický brzdy třeba, obrovský. Proč si pořídil tohle auto? Koukal si na to nějakou delší dobu? Vieš čo, ja som taký človek, ktorý asi už od začiatku niekde pri pôrode sa robila nejaká chyba vo vývoji, lebo začal som milovať autá. Myslím si, že čím som starší, tak tým je to horšie. A dá sa povedať, že ja milujem benzíny, zavodím do vrchu, mám aj výkonné benzínové autá, ale za mňa má diesel vždy nejaký význam. Myslím si, že má také neoddeliteľné miesto, dá sa s ním dobre cestovať rýchlo, ekonomicky a chcel som mať vždy v garáži zástupcu aj nejakého dízlu a už som si povedal, že keď už tam má byť nejaký diesel, tak nech to stojí za to a myslím si, že asi nič lepšie som zohnať nemohol. Ekonomicky, nafta, přesně takový to. Já měl takový obal na telefon, kde právě jeden týpek říká druhému, za kolik jezdíš, za 5 litrů a on za 4 a takhle se začnou honit taky navzájem, že jo. Ale to tady teda tohle úplně není. To neplatí, no právě, ty jezdíš kolik, jsi říkal 12? Mám tam tak 12-14, sa mi hýbe spotreba, podľa toho, či s tým aj niečo ťahám, či jazdím bez vleku, ale tak okolo tých 12. Teraz za vami som išiel po okreskách a mal som tam 9-8 spotrebu, takže, ale to bolo tak do stovky, no. A je to tvoje daily auto? Nie je to moje daily auto. Ja mám v podstate niekoľko aut s tým, že snažím sa ako keby mať z každého rožku trošku. Myslel som si, že to bude celkom zaujímavé, ale jak sme sa bavili, už keď treba na to Excel tabulky, tak už je toho veľa. Takže toto je ešte jedno z posledných aut, ktoré mi zostalo, ale nejazdím na tom daily. Urobil som na tom pár tisíc kilometrov, ale nejazdím na tom denne. Jazdím veľa v meste, v Bratislave, pracujem v centre, čiže to auto sa tam trošku trápi. No. Nie je to jeho prirodzené prostredie. Jsme se trošku tady bavili o historii toho auta, jak vůbec někoho napadlo udělat jako naftový 12 válec a dát ho do takovýhle káry, tak jak to bylo celý? Bola to ešte taká zlatá doba, kedy sa ešte dali vymýšľať takéto koniny. Myslím si, že to bola dobrá party, keď to vymysleli. Ale každopádne to auto má základ ako keby v Le Mans. Bola tá motivácia dostať dieselový motor do Le Mans závodov, do Le Mans špeciálov. A tam bola podmienka, že ako keby museli mať v sériovej výrobe tento motor v sériovom nejakom aute. Je taká mylná mienka, že je to ten istý motor. Nie je to úplne totožne ten istý motor. Ten motor z Le Mans mal nejakých 650 koní a mal ešte trošku väčší krúťak. Ale povedzme, že veľmi veľká časť toho sa použila tu a dá sa povedať, že je to naozaj, že krúťaku má na rozdávanie. No. Oni potom ten motor nasadili do Le Mans, vyhral v 2006, 2007 a 2008 tuším a potom sa tam asi nejak menili pravidlá, aby sa z toho nestal pretek traktorov. No. A kam to všude dávali? V podstate toto je jediný model auta, kde sa to dávalo. Bol koncept s R8, tam sa to neuchytilo, ale ten koncept vyzerá akože epicky. A potom to ešte plánovali dávať aj do A8, ale tam nakoniec skončila iba benzínová V12, 6 litrová tiež, tuším, ak sa nemýlim, ale táto dieselová sa dávala iba do Q7. A roky, a kdy sa to vyrábělo a zároveň teda kolik sa ich vyrobilo? Mám pocit, že sa to začalo vyrábať niekde od roku 2006. Vyrobilo sa to do roku 2011. Toto je konkrétne, mám pocit, že jeden z posledných modelov, alebo niekde z
do roku 2012 a tých kusov sa vyrobilo, mám pocit, že 3000 do 3500 kusov. Že nebolo to akože keby vo veľkom robené. No, toto je taká špecialitka. A počítám, že to měla být jako nejluxusnější loď, takže to bude i vybavený komplet. Je to vybavené dostatočne, myslím si, že na tú dobu je tam snad všetko, ako teraz sme sa bavili, že soft close to nemá, ale je tam telka, sú tam naozaj, že... Máš tam vzadu nebo? Vzadu nie sú, ale je tam akože v podstate vpredu je telka, sú tam ako keby diaľkové, adaptívny tempomat, je to v podstate rozmýšľam, že tam je také atypické, aby som to s niečím zvýnimočnil, lebo v dnešnej dobe už tá výbava je taká, že už bežná. Keď to prišlo v 2011, tak už nás teraz málo čo nadchne z tej výbavy, lebo tuto to má už pomaly každé auto. A zároveň v Holotě to asi nebylo nikdy, V Holotě to nebolo, jasné. Vieš, teraz keď začnem rozprávať, že je to na vzduchu, má to telku, má to, ja neviem, je to 7-miestne a podobne. To sú také veci, ktoré teraz sa dávajú pomaly do základu, do nejakých aut. Teraz v 2011 to bolo asi niečo výnimočné. Má to možno tie keramické brzdy, ale je to ako na tú dobu mŕtve uhly a teď adaptívny tempomat. No, je to taká holotina, to nie je. A štartujem. Také... Fakt nic. Nic. Veľmi jemné to nazvem. Akože jasné, že to nie je úplne, že ani nevieš, ale tak ten 12 válec treba. Hele, ale musí vypadá dať o sebe to vedieť. všechno hrozně jako zachovale. Kolik máš na je to? 217 tam je. Vole. Asi, no znútra to auto mal niekto rád, ale zvonku ho asi nikto nemal rád. Podľa toho, čo som všetko robil. Jak dlouho to máš? Mám to takmer, teraz to budú tuším 3 roky. OK, a dělal jsi na tom něco? Čo sa týka servisu, alebo čo sa týka úprav? Oboje. Čo sa týka úprav, tak moc som tomu nedal, lebo myslím si, že tieto auta majú najväčšiu hodnotu vtedy, keď sú v sérii. Sú blázni, ktorí to ešte aj čipujú, lebo im je to málo. Myslím si, že už či má človek 500 koní alebo 600 koní, tak to asi moc necíti ten rozdiel, hlavne v tomto krúťaku. Takže čo sa týka úprav, tak som robil nejaké decentné ako keby opravy. Ja som to auto kúpil ako otloukanka, čiže lakovali sa... Vypadá, jo takhle, je to lakovaný, protože to vypadá ve veľmi dobrém stavu. Lakovali sa niektoré diely tak, aby to vyzeralo dobre. Vrajím, ako som spomínal, kupoval som to na pumpe za dažďa, nebol to veľký, moc som nad tým nerozmýšľal, ale zistil som, že veľa vecí tam bude treba lakovať, polakovalo sa to, urobilo sa to, tu bola pôvodne ešte chromová mriežka, ktorú som vymenil za čiernu, ten predok mi príde taký trošku agresívnejší, ale ostatné veci som už nechal tak. A čo sa týka oprav, tak je tam v podstate zatiaľ základný servis, našťastie sa tam nič väčšie ešte nepokazilo, riešil som tam nejaký repas brzd, riešil som tam nejaké štandardné výmeny, niečo na štartéri, ako nie sú to ako keby také veci, ktoré by boli veľmi, veľmi náročné. Zatiaľ sa nemusel motor vyberať, lebo s tým sa ráta, že ak by bolo treba niečo, tak musí ísť určite von. Netreba. Tamhle je dírka na klíček. Áno. Na který není klíček. Není klíček, tu mám niekde klíček. A tady je startovací tlačítko. Tak, tu je štart a neviem, ako je to možné, prečo tak robili. Dá sa to štartovať aj kľúčom, ale dali tu aj gombiček. No, takže asi sa nevedeli rozhodnúť, keď to robili, že ak to bude, tak dali obidve varianty. A máš normálne bezkľúčové otevírání, že? Bezkľúčové otváranie, bezkľúčový štart, všetko, ale je tu aj dierka. Jistota asi. Asi. My začínali s tím a lidi říkali, jo, to je tlačítko, to mi nebude fungovat. Dáme jim tam ještě tady na klíček, ať mají pohodu. Tak, no. Já si pamatuju, tenkrát jsme točili s 8čkovým Bavorákem, který měl právě pod kapotou 12 válec. Já jsem se na to těšil. Říkal jsem si, konečně si zařídil nějaký 12 válec a ono to bylo takový celý jako klidný, kultivovaný. Řadilo to rok prostě a tak dále. A já jsem si říkal, já jsem od toho vlastně čekal úplně něco jiného, než to auto bylo jako vyrobený. Byla to blbost moje jako. A počítám, že tady se to bude chovat podobně. Myslím si, že je to niečo na ten spôsob. Kto jazdil silné a výkonné autá s veľa krúťakom, tak ho tu nemá čo prekvapiť. Akože ide to, má to kvázi krúťak na rozdávanie, najviac sa mi páči na diaľnici, nech ide človek akoľkoľvek rýchlosťou, stačí stlačiť ten plyn a to auto zrýchluje, jak z nuly stále, to je na tomto skvelé. Ale dá sa povedať, že nie je to športiak. Je to taký prevodovka napríklad, má to z 0 na 100 za 5,5 sekundy. Môj názor je, že tá prevodovka len radí 5,5 sekundy, hej, kým preradí. Takže ja som sám zvedavý, že čo to aj dneska nameráme, lebo nikdy som to nejak neskúšal. A je to také. Jaká? Prevodovka, tu tam museli dávať v podstate staršiu oproti autu, pretože nebola v tom momente na trhu taká prevodovka, ktorá by zvládla taký krútiaci moment. Toto je taký výnimočný stav, kedy sa tomu motoru musel ešte uberať krútiaci moment elektronicky, aby sa prevodovka zvládla a je tam 6-stupňový Tiptronic. Počítám, že zvuk úplně ale jako... Zvuk je,
keď to naštartuje človek studené, tak mám pocit, že to znie jak kamión. Keď sa to zohreje, tak je taký lahodný, kultivovaný a to sa mi na tom strašne páči. To bol môj prvý dojem, jak som to naštartoval. Ja som rozmýšľal, či to aj počujem, lebo vôbec človek je zvyknutý s autom za trasy alebo čokoľvek, ale tu na nič. Tu na je to naozaj, že super. Takže nějaký myšlenky na sportovní wayfok nebo takto? Fú, to vôbec. To vôbec. Aj štýl jazdy na tomto aute je úplne odlišný. Ja si nepamätám, že by som v tomto aute niekedy sedel tak, že sa chcem s niekým niekde naháňať. Ja mám pocit, že keď si do tohto auta sadnem, tak sa uzatvorím do nejakej svojej reality, do svojich problémov a len tak si pufkám po krajine, keď si chcem pridať a zacítiť trošku ten krúťak, tak si pridám, ale toto auto vôbec nie je na žiadne naháňanie, na žiadne preteky. Hoci sa so mnou chce veľa ľudí pretekať, samozrejme na diaľnici, keď to uvidia, tak je to výzva. Vidím beč vzadu, že jo? Jasné. Jazdím samozrejme na dynamiku. Samozrejme. Jak sa hovorí, za krásu sa trpí, ale je to niečo nikšie a vtedy sa mi to auto najviac páči. Ale jak som hovoril, keď ma nikto nevidí, tak jazdím aj v komforte. Každý, kdo má trošku jako speciální auto, tak se občas podívá na mobile a tak dále, jak si vlastně vede, jako jo. To ano, je, jestli ano, teda ano, jako ano. kolik to stojí, jestli to přidává na ceně nebo ne. To by mě zajímalo, za kolik jsi ho koupil a jestli už vlastně by to třeba jako bylo dražší. Otázka je, že ako sa to hýbe v tejto dobe, lebo keď sa pozrieme na takom slovenskom alebo českom trhu a potom v celoeurópskom trhu, tak dá sa povedať, že keď som to auto kupoval ešte boli na výber nejaké na Slovensku, mám pocit, že 2-3, v Čechách žiadne, neviem, či len zle hľadám, ale proste nevedel som o žiadnom. Nemyslím si, že ich bude hodně. Áno. A čo sa týka Mobile D, tak tam som videl nejakých 11-12 kusov v celej v podstate Európe, alebo to, čo je inzerované tam. No ale každopádne teraz už na Slovensku nie je žiadne, čo vidím ani v Čechách v tomto momente. Keď chcem pozerať ceny, tak to väčšinou pozerám na Mobile D a tie ceny sa hýbu rôzne. Ja som to osobne kúpal za 24 000 eur, takže myslím si, že som trafil skôr tú spodnú hranicu. Sú nejaké dve možnosti, ako sa tá cena bude vyvíjať. Buď to pôjde hore, lebo to bude vzácne, alebo ľudia si povedia, že je to hlúposť držať auto, ktorého brzdy stoja 30 000, v motore je 30 litrov chladiacej kvapaliny, proste je to katastrofa a povedia si, že už to bude iba klesať na hodnote a pôjde to možno nižšie. No neviem to predvídať, samozrejme. Vidíš, když si teďka řekl tady ty hodnoty, tak nakolik to má nádrž? Nádrž to má 100 litrovú, má to takú zaujímavosť, že má to 10 chladičov tu na predku, v podstate, aby to všetko uchladilo a chladiacej zmesi tam prúdi 30 litrov. No, Takže brutál. a 13 litrov oleja tam ide pri výmene, no, takže 13 litrů. 13 litrov, no. Já jsem si myslel, že se svýma 8 litrama jsem jako docela hodně, ale ne. Potom prišlo Q7 V12. Ty krám. Vieš, Ale jako jo, rozjede se to. rozjede sa to, ale ešte v podstate, keď dáš ešte, ja neviem, ešte ho skúsime do SK hodiť, nech to je veselé a v podstate ten se nám i rozespívá trošku. No a ten zvuk jde odsaď prostě, ten nejde ze zadu vůbec. Presne tak, to spredu počuješ 12 valec a je to, vidíš, také plavné, neláme ti to krk, skôr z tej nuly to zrýchli rýchlejšie, ale zase aj keby ideme, ja neviem, 120, 130, tak to stále zrýchluje a veľmi citeľne. Ne, že by to auto na to bylo, ale dá se s ním jezdit i jako trošku sportovně, přijde mi, že úplně ne. Vôbec, tam je s váhou obrovský problém. 2,7 tony rozhýbať. 2,7? 2,7. To má dokonca 2,720 alebo také niečo. OK, tak to je slušný. No. Ty vole, Libore, pojď sem. To není možný tohleto. Carmeria.cz, tady mají všechno, ti říkám. To není možný. Tady je ty blázne autokosmetika. Všechno, ty magore. Podívej se na to. Veškerý audio do auta. Odlučňovací materiál. Vzduchový podvozky, oleje, kamery, hevery. Ty blázne, to je moc tohle. To je moc, Libore. Já tu jdu projít a ty si dej zatím z nuly na pare. To je moc, ti říkám. Tu si to prišlapneme trošku cez brzdu, tomu pomôžeme. Přesně. Nech to, Vždycky, nech sa každý to auto má netrafí. launch control. Len podľa toho, jak chceš byť nanzlý. Jo. Môžeme ísť na to? Yes, můžeš. Ty vole, ale jako ono to jede. Ale jak jsi rátaš, říkal, no. A je to kilíčko, krásně. rátaš to preradenie, koľko to trvá? Jako dost, ale... Má to záťaž. 2,13 napadé. Jo, což vlastně, kolik jsi říkal? 5,5 tam je na 100 a 2,7 tony. 2,7, opravdu, já jsem to chtěl říct, ale přišlo mi to strašně moc. A kolik? 2,7, no. A na 100 by to mělo mít kolik, nevíš? 5,5. 5,75? Tak si tu navyše. No, jako je to tak, no. Navíc jsem jet ještě před tím natáčením, že jo. Jako, ale Ty to, si tie 2 desatinky možno, ale tak jako asi by sme sa fakt k tomu není špatný, dostali. tyjo. Jak se jí zvedne? To
To skoro vypadá, že vy***íš na plynu vlastně, ale jak ty máš furt podlahu prostě. Presne tak, to je neuveriteľné. Hele, 201 a 571. Ty vole, dobrý. No. 90. Jezdil jsi s R8 s tou robotickou převodovkou? Áno. Niečo na ten štýl. Ale tam je to hrozný, tady je to v pohodě. Tady mi to jako nevadí. Ale nevadí tam to, hej. Tam je to takový, že mu to docela trvá. Tam mu to trvá možná i díl. Určite, myslím si, že áno, tak ale to je robotická, ale tak tuto človek od toho čaká, povedzme, že ono by to ani tak nevadilo, keby to nemalo ten mamutí krúťak, ktorý ťa úplne oprie do sedačky a čaká, že čo sa ešte bude diať a prichádza ponorenie dopredu, vieš. Musíš sa nadechnout zase, víš, než vydechne pořádne. Ale hovoril som ti, s týmto autom sa nikto nenaháňa, takže... To je jasný. Z celého auta na mě dejchá taková jako pohodička prostě úplná. Teď mi řekni, co náhradní díly. Náhradné diely môžu byť problém, tým, že sa tých aut nevyrobilo toľko. Ono niektoré veci to má... 3000? 3000 až 4500 kusov. Neviem úplne presné číslo dohľadať. Čo sa týka náhradných dielov, tak niektoré veci sú totožné s inými modelmi, čiže tam nie je žiadny problém, tam si veľa vecí viem pomeniť. Ale keď prejdem k takej špecialitke, ako je napríklad kryt ťažného zariadenia zadu v nárazníku, tak to je taká veľká zaujímavosť, že vlastne tým, že to je nejaká zliatina, dávalo sa to iba na V12, tých nárazníkov nie je veľa, takže som stratil svojou chybou, som nezaistil špendlíky na spodku, vypadlo mi to, niekde som to stratil. A nový štvorček, taký malý kúsoček, stál 600 €. Takže... Jole, jako jo, no, tohle bude jako brutální. A říkal jsem si spíš ty motorové věci třeba, protože jelikož se ten motor jako nikam moc jako nedává. Motor je v podstate spojený s, nie že fyzický alebo originál, ale sú to ako keby 2.6 valce, čiže tam sú dve DPF-ka, sú tam v podstate dve turba samozrejme. Riadiaca jednotka by základ na to nejak nezvládala všetky tie dáta, ktoré musí spracovať, takže tam je to celé ako keby prekopané všetko krát 2. Čiže ten motor je zaujímavý a čo sa týka tých náhradných dielov, nemyslím si, že by s tým mal byť zatiaľ nejaký problém. Kým mi sa s tým nič nestalo, tak som sa do tej problematiky ešte neponoril, ale keď to príde, tak vám poviem. Nebudu ti tady malovat čerta na kapotu prostě, nebudu. Mě vlastně právě překvapily jako současný M-kový bavoráky, že mají vlastně docela malý nádrže. Jo a teď si říkám právě, ty já v tom GL mám 95, tady 100, prostě přesně a máš ten rádius 1000 km vlastně, tak, jako jo. Neuvěřitelný. Hele a s tou spotřebou, jak je to obráceně? Protože čím větší motor, tím větší rozdíl v těch spotřebách, že jo? Áno, presne tak. Ja si myslím, že tuto je to s tou spotrebou akože celkom asi ma to neprekvapilo ani pozitívne, ani negatívne. Ja hovorím vždy, že mám najlepšiu spotrebu na liter a dá sa povedať, že to je naozaj okolo tých 12 litrov sa dá zajazdiť. OK, ale i za 25. Na opačný smer je to, povedzme, že minule som sa rozčuloval, keď som skákal v Bratislave v kolóne, vyšlo mi to, že asi 2 hodiny som chodil cez Bratislavu a len v kolónach, tak mám pocit, že tam bolo nejakých 42 alebo 43. Ty máš docela hodně Audinek, nebo si aspoň měl? Mal som ešte nejaké, aj samozrejme mám, ale už ako som spomínal, už sa toho postupne zbavujem, lebo už toho bolo viac možno, jak je únosné. No a jsi říkal na RS7, jaká cena brzd? Cena brzd na RS7, keramické brzdy 30 000 €, no. A tady vlastně, ty jsi to koupil prostě na benzínce, ani jsi to nečekoval, jako jestli... Akože skúsil som sa rozbehnúť a zabrzdiť a netriasli. Takže... Okay. Ale pak se ti právě začne nějak třást. 9 z 10 mechanikov odporúča, že stačí na kontrolu. A áno, potom začali triasť tým, že to auto veľa nejazdí, bolo v garáži. Ja ho vyťahujem, mám na ňom fakt, že pár tisíc kilometrov najazdených, tak som začal pociťovať pri brzdení trasenie. Myslel som si, že teda už sa tam niečo začína objavovať, že som to nedaj Bože niekde prebrzdil, alebo že som nejaký problém s tým spravil ja. Ale keď som to zaviezol do servisu, povedali mi, že boli iba zaseknuté piestiky, ktoré oni vlastne rozbehali na jednej, na druhej strane, čo som ja tomu najskôr nechcel veriť, že to môže spôsobovať trasenie, ale urobili to, auto prestalo triasť a myslím si, že mi to odľahčilo. Teda ušetrilo. Zaúleva, ne? A celkom som si vyfúkol, že teda to nebudem musieť riešiť. No. Co bys ľuďom doporučil za Audinku? Keď začnem od RS3, v podstate to je taký model, ktorý uspokojí veľa ľudí,
podľa mňa si to kupuje aj veľa ľudí, ktorí nevedia úplne tak jazdiť, ako by možno sa malo, alebo nepoznajú základy nejaké ako keby rýchle jazdy, ale vyzerá to dobre, je to štýlové, je to RS3. Ale ti to, samozrejme. Čiže to je auto, dá sa povedať, ktoré ešte v tej staršej generácii bez toho aktívneho zadného diferenciálu možno nebolo úplne zábavné. Myslím si, že robili veľký krok dopredu s tým aktívnym zadným diferenciálom, že už to vie prenašať aj dozadu ten krútiaci moment a väčší výkon a pracuje to podľa mňa veľmi dobre. Čiže to je za mňa taký ako tá úvodný vstup do tých RS modelov vynikajúci. Má to ten 2,5 litrový 5-valec, ktorý je za mňa epický a podľa mňa na veky vekov bude. Zvukovie hlavne, aj keď po tých 2018 roku už to veľmi utlmili a teda ten zvuk už bol teda dosť tichší, keď to poviem slušne. Ale říkáme to Lambo chudých. Potom som mal RS5, ktorá bola s 8 valcom, bola atmosférická ešte. A asi mi chýbal ten turboprejav. Možno aj preto sedím teraz v aute, čo má 2 turba, možno aj pretekám v aute, čo má 2 turba. Možno neviem prísť na chuť tej atmosfére, možno je to tak, ale jednoducho asi ma viacej bavia tie benzínové motory, teda tie oturbené motory a hlavne aj skrz ten zvuk. Tá RS5 bola vynikajúca, že mala ešte takú váhu, kde to bolo okolo 1,7 tony, čo sa teda nedá považovať za úplne ľahké auto, ale nebol to ani taký nejaký obtloustlý pán, ktorý v podstate už nevie, čo so sebou v zákrutách, čiže s tým sa ešte zabaviť dalo. No a potom prichádza RS7, ktorá to už je naozaj že ťažká váhová kategória. Keď s tým niekto očakáva zábavu v zákrutách, tak to sa mýli veľmi. A skôr je to o tom, že to auto malo úžasný zvuk, malo to v podstate naladený výkon, ja som tam mal 700 koní. Dá sa povedať, že výfuk bol celkom hlučný, s pár úpravami. Púšťalo mi to ako keby alarm na autách vlastných v garáži, ktoré som mal, keď som to naštartoval za každým. Čiže bola to divočina a to auto podľa mňa potrebuješ na to, aby si tak vybujačil. Že si nemusel ani jazdiť rýchlo, nemusel si sa ani naháňať, nemusel si lietať, stačilo si to naštartovať. Mal som tam režim, že keď som zapol S-kovú vlastne prevodovku, dal som do SK, tak to začalo aj tak patrične strieľať a to mi koľkokrát stačilo sa na tom len trošku previesť, ale tá dynamika tak tá bola dýchberúca. No. Škoda, že som sa sem s tým nedostal, ja viem, že už ani dneska tých 700 koní vlastne vo vašej tabulke. Ale jo, jako postupně z toho hrozně hrotí. Dneska jsme se povídali o budoucí nový elektrický M3, u který slibovali 1400 koní, jo. Nakonec, že tam dají teda jenom 1000, jo. Jako, to je úplně jiný šílený svět. Jako, ja by som sa už potom dostal k tomu, že už kone nie sú všetko v tom prípade, lebo tie už sa tam budú ordinovať, koľko povedie, toľko tam bude, ale nie je to všetko. Ty jezdíš taky závody do vrchu a točíš o tom videa, což mi přišlo super, protože třeba někdo, kdo by chtěl s tím začít, tak u tebe zjistí spoustu informací. Presne tak. Bavili sme sa už o tom, že ja už na začiatku toho natáčania som hovoril, že som možno potrafený nejakým spôsobom, niekde sa to udialo. Auta milujem naozaj, že tak úprimne, že nikdy to nebolo o nejakom frajerení, že sa chcem ukazovať s autami, skôr to bolo tej vášni k tomu. A na Slovensku som vždy chcel jazdiť nejaké typy závodov, moc sa mi to nedarilo. No ale keď som pozeral raz vaše video, bol tam chalanisko, ktorý mali si tu nejakého favorita alebo Feliciu a mal to vyrámované a hovoril, že jazdí hobbyky. A mne už nebolo samozrejme viacej treba, hneď som si našiel vrchy Hobby Cup závody. Pochopil som, že naozaj tam sa dá začať jazdiť úplne, že s holým autom, len s nejakým rozumom základným. No a preto som dostal aj ako keby takú motiváciu, že začať natáčať videá pre ľudí ako som ja, ktorí možno nemajú kontakt s motoršportom, myslia si, že to je strašne drahé alebo nedostupné a snažím sa to urobiť také dostupnejšie pre ľudí, ktorí v podstate majú takúto vášeň ako my. Tak ty si sám říkal, že jsi tam přijel nejdřív úplně jako vyukený, nikoho jsi tam neznal a teďka je tam jde po plný lidí, ne? Večer se na pivko. Áno. Ja som začal natáčať na kanál Hobby závodník, kľudne sa na to môžete pozrieť. Je tam v podstate taká genéza tých videí, ako som na tie preteky prišiel, na každých pretekoch opisujem niečo nové, ako to tam prebieha, koľko to stojí, na čo sa treba prichystať, ako sa zabaliť a samozrejme na každom tom videu je jeden môj závod, kde opisujem kvázi ako keby aj štýl mojej jazdy, ako sa tu trať učím a podobne, takže pre niekoho to môže byť možno aj edukatívne. No a dá sa povedať, že začal som s tou Fiestou ST, to bol v podstate ako keby taký prvý pokus, ktorý ešte nebol úplne, poviem tak, že premyslený, lebo nemal som tam ani žiadne bezpečnostné prvky, bolo to skôr taký punk.
Potom som začal jazdiť s Cliom RS, tam sa mi podarilo vyhrať vlastne kategóriu do 2000 cm3 a hľadal som nejakú motiváciu dostať sa ďalej, tak som si povedal, že už som za tie 3 roky nazbieral nejaké skúsenosti a začal som si stavať vlastný závoďak, teda nie mojimi rukami, s pomocou samozrejme mojich známych a veľmi šikovných ľudí, ale vybral som si vlastne TTčko prvej generácie, štvorkolka s turbomotorom, s malou váhou a začal som postupne to skladať tak, aby som možno raz začal vyhrávať aj v tejto kategórii. Čekáte taky rada na závěr, co se týká řízení. Ja asi nemám nejakú konkrétnu jednu radu, lebo ja si myslím, že tých rád by bolo treba hodne, aby sme sa mali tu na svete dobre, si myslím. A nejenom rady za volantem. A nielen rady za volantom. Ale asi aj tým, čím sa riadím tak v živote, že nerobme druhým za volantom to, čo nechceme, aby robili oni nám. Veľakrát sme neohľaduplní, myslíme hlavne na seba za volantom. V podstate veľakrát sa mi stane, že keď idem v tom ľavom pruhu možno trošku viacej, ako je ten limit, veľmi málinko, tak vidím veľa aut, ktoré sa mi hodia do toho ľavého pruhu, len aby oni nemuseli zabrzdiť, nedaj Bože, a aby som ich neobmedzil, tak mňa vyblokujú a podobne, že skôr by sme mali byť takí ohľaduplní na tých cestách. Teraz som zrovna išiel z východu na Slovensku, jak som išiel z Košic do Bratislavy, bola kolóna pred Ružomberkom, tam nikto nepozná ani takú, že záchrannú uličku, stačí sa len možno trošku stiahnuť doprava ku krajnici, nikdy nevieš, kedy pôjde tá sanitka, potom tam na poslednú chvíľku šaškovať, tlačiť sa na nárazníky, uhýbať sa. Naozaj sú určité veci, ktoré nepotrebujú veľa námahy a nerobíme ich za tým volantom. Takže skôr myslíme na druhých a nemyslíme len na seba.